sestra Eva Činko je pripravená. Pripraví sa zajatá Lenka Zuzová, Lenka Iníková, Michaela. Gratulujeme platný pokus. Nasleduje zajatá Erika, pripraví sa Zuzová, Lenka Iníková, Michaela, Milášová, Adriana. Činka je pripravená. Áno. Pripraví sa Imirková, Michaela, Milošová, Adriana, Stiskalová, Lenka. Činka je pripravená.
nasleduje Poukorábová Ľubica, pripraví sa Veronika Halenkovičová, Monika Bedrašová, Dominika. Pripravená.
Yeah.
pokus bol úspešný. A nasledujú Polkorová, Dominika, sa Bermonika, Kručová, Monika a Petrašová, Dominika. Činka je pripravená. Ah!
Kravcová Eva, činka pripravená.
Monika, s 80 kilami, popraví sa Malenkovičová Monika, Lede Valder, Filipa, Kočera, Lukáš, Čika je pripravená.